si! Čo nedvíhaš? No, okamžite sem prídi, ale už aj. Čo akože na čo, akože na čo? Tie role, čo si prenajal od oného od starého fontíka, stoja úplne, ale úplne za hovno. Buenos días. Čo bueno? Díaz. Čo máte najdrahšie? Pravidlo z Belize. Trojty. Čo akože ako? Sú sama skala a kameň. No, a to som tam chcel oné trávniky na futbalové štadióny pestúvať. Por favor, podukne vám denné menu? Ale tam môžeš akurát skalničky pestúvať, alebo otvoriť si kameňolom. No čo chceš, aby si tam Messi s Rooneym papule rozbili, keď nastúpi Barca proti onýmu, Manchesteru? Biznis. Prepáč, že sa pýtam, ale ty si kúpil tie skalnaté pozemky od toho... Starého fojtíka. A nekúpil, prenajal. Dlhodobo. 5 hektárov. Moja mamička je stama, tak si hovorím, reku, zainvestujem a investícia na hovno, biznis na hovno. Čo sa vypituješ, šiašník? Nalej ešte jeden. Čo ja hovoríš, že 5 hektárov? A samý šúter? Samý. Presne takú tú podu je zháňam. Za koľko mi odstúpiš ten podnájom? Ty by si to chcel? Mhm. No, dobrá. Tak daj onej 10 000 eur a ber si tú zem. 10 tisíc? Sa zbláznil, alebo čo? Ja ti dám 300 tisíc. A ešte ten rum? 300 tisíc? A čo si ty oný magor z Lendaku? Načo, že by ti bola im taká skalnatá hovniacká zem? Akože načo, však teda... No počkaj, ty si myslíš, že ja ti tak prezradím môj biznis plán na 1 000 000 eur? Ty si myslíš, že ja som loko, alebo čo? Hovoríš akože normálne 1 000 000 eur. Ja. Hovor. Počkej, Tomáš, ako ty teraz uplácaš? Čo si o mne myslíš? Tabak. Čo? Tabak? Tabak. V Belize sa tabak pestuje iba na skalách. To je ideálna pôda. Ja zložím semiačka, planty, čo len chceš. Tabak na skalách. Prich po obede a poviem ti, ako budeme podnikať. Jasne. Rozumiem. Biznis plán. Ja? Inak, Vlado. Jose, mucho gusto. Tak. Amigo, ešte by to si za ten rúmik. Koľko je to? 500 eur aj stringletom. 500 eur? No, to už je po zlave. Ako hovorí staré belizecké príslovie, ani slepý štrkáč neštrká zadarmo. Gracias. Dobrá cena, tatranská.